Čo ti chutilo? Bolo to vynikajúce, fakt. Mali sme 3 druhy mäsa. Prvé bolo kuracie, druhé bravčové, že? Tretie bolo hovädzie. Tak ja som vyskúšala všetky 3, najviac mi chutilo hovädzie. Aj kuracie, ale hovädzie mi chutí. A zelenina bola super a vlastne šalátiky sme mali a potom tú pečenú zeleninu. Všetko to chutilo úplne úžasne. Konečne sa cítim taká, že si užívam ten čas v reštaurácii, lebo vždy to bolo iba o šalátoch a iba o šalátoch a iba o šalátoch, takže teraz to bolo úplne taký pre mňa gastronomický zážitok a bolo to fakt veľmi dobré. Tebe to chutilo, že? Veľmi. Áno, čelo. Takže boli sme v obchode, som si tam kúpila nejaké okuliarky a potom ešte náušnice a teraz ideme na takú prechádzku a potom domov. No ja pôjdem ešte s Dantem na prechádzku a už asi ani nebudeme večerať, lebo všetko sme jedli. Ja budem. Tak no ja tam mám ešte vlastne taký dobrý dezert, to vám musím ukázať. To som si robila z gréckeho jogurtu a dala som si tam maliny, banán, datle, mandlové maslo a je to úplne že topka. No v tej bižutérii som si teda vybrala takéto náušnice. A veľmi sa im páči, sú také, nie sú ani príliš veľké, to som práve že nechcela veľmi veľké náušnice a potom takéto maličké. Takéto jedny strieborné a druhé zlaté. Takže tie si pôjdem vyskúšať a potom ešte nejaké štipce som si vybrala, lebo to ja teraz dosť často cez leto nosievam, takže tak a páči sa mi to, že si pôjdem tieto druhé vyskúšať, ako mi budú sedieť. No a teraz sa ideme na večerať, tuto muž si dáva jogurt biely a ja som včera robila granolu. A teda on mi už ochutnával a povedal mi, že čo minule on robil granolu, že tá bola lepšia, lebo ja som tuto dávala menej medu, cukru teda. A ja som na to taká, že proste čo najmenej toho cukru dávať, aj keď je to med. To som tam pridávala raw med a trošku čakankového sirupu, ktorý má nízky glykemický index. A potom som tam dávala aj vlašské oriešky, takže je to veľmi zdravé. No a ja som si včera robila, toto je prosím pekne zmiešaný biely jogurt grécky a grass-fed proteín. A navrch som dávala nakrajané na kolieska banány, maliny, trošku datly, mandlové maslo a trošku tej granoly. A dala som to zamraziť a v podstate je to také ako keby, no proste zamrazený jogurt a je to strašne dobré, už som trošku mala ráno. Tak chcem vám ukázať tú zmrazenú jogurtovú, vyzerá to divne, ale chutí to fakt dobre a je to takéto, takto to vyzerá. Strašne sa to ťažko krája. A chutí to fakt dobre. Falovel rád snackuje. Bývalý Falovel. Bývalý. Ale to je práve, že veľmi zdravé. Ona veľmi rada snackuje. Takže si urobila nový snack. Práve, že počas dňa nesnakujem. A kúše do kusov ľadu. To vyzerá. To tak vyzerá, ale to je fakt ten jogurt. Kusy ľadu s ovocím. A je to veľmi dobré, fakt. No ahojte, máme ďalší deň ráno a my sme, teda už som vstala dávno
Ale plánujem ísť teraz s Dantíkom von, s našim psom, s Dantem. A potom ešte plánujem ísť do krajčírstva, aby mi tam skrátili tieto nohavice krásne, ktoré mám nové. Len sú mi strašne dlhé, ja som veľmi nízka, takže si ich potrebujem skrátiť. Tak som si už skracovala aj minulé rifle. No, problém nízkych žien. No, takže skočím tam a stretnem sa s mužom, lebo on teraz išiel k barberovi. A ja som vám ani nepovedala na začiatku tohoto vlogu, že sme teraz týždeň bez syna, bez Luku, bez dieťaťa, takže sme sami. Cítime sa ako bezdetní. A tak vlastne som vám ani nepovedala na začiatku vlogu, že teda sme bez neho a máme teraz také dni, kedy si robíme čo chceme, chodíme si kam chceme, takže vás zoberiem so sebou celý tento týždeň a tak teda. Skočíme asi možno aj na maču a ja som si teraz robila takúto maču, ukážem vám. Ja si robievam maču takto každé ráno a dávam si tam ceremoniálnu maču, vodu a dávam si ju s kozím mliekom. Je to strašne dobré. Strašne mi to chutí. Takže ja už iba dám nejaký lesk a idem s Dantem. On už tu na mňa čaká. A zoberiem vás teda so sebou. Ja si dopijem teda maču a už vyrážam. No, už som sa stretla s mužom. On... Jak ti mám povedať, manželo? Áno. Už som sa stretla teda s manželom. A on má Danteho a povedali sme si... Zrazím auto asi. A povedali sme si teda, mne sa moc nechcelo, nie že nechcelo, ale že si možno vyrazíme teda do nejakej kaviarničky. No dobre, nie, že by sa mi nechcelo, chce sa mi. Ne, to tam nedám. To tam ešte raz. Nechcelo. Poď. No, už som teraz s mužom, s manželom. Som sa stretla a povedali sme si, že pôjdeme do takej jednej kaviarničky. Možno si dáme, áno, nejaký brunch. Také niečo. A lunch break, brunch break. Brunch break. A neviem, čo si teda dám, ale mám veľmi chuť v tomto období na vajíčka. Takže možno také niečo si vyberiem. No. Vyžretý sír, vajce, vyšľahané maslo. To som ešte nemala. Miešané vajíčka s lososom. Povyberám. Napitie. Maču už majú. Hádajte, čo majú? Maču. Lebo oni v tejto kaviarni, čo vždy chodievame, tak tu ju nemávali, vždy iba kávy. Ale konečne tu majú aj maču, tak si vypýtam aj maču. Povedz mu, že daj labku.
No a teraz máme obed, taký neskorší, tak vám ukážem, čo som robila. Toto máme mleté hovädzie, potom takéto vajíčko, ja tu mám batáty a zeleninku, takže je tu veľa zeleniny, potom ešte šalát a toto je aj pre manžela, on tu má teda biele zemiaky a tak máme to vlastne skoro rovnaké, len ja som si dala teda batáty. Takže tak, ideme sa naobedovať. Chcela som vám ukázať, čo som včera na večer robila. A čo som včera jedla večer, taký ten zamrazený jogurt, tak som si povedala, že to urobím do takýchto košičkov a je to o mnoho lepšie, ako to jesť v celku, ako som to včera teda jedla. Lebo ja si to v podstate iba z tohoto vyklopím. Je to inak zamrazený iba grécky jogurt a navrch som dala trošku granoly, trošku nejakého ovocia, sú tam, ukážem vám, ako to vyzerá. Tak toto vyzerá. Sú tam maliny, broskyňa, trošku taká čokoláda, ktorá je bez cukru a mandlové maslo a datla. Takže to je všetko. A nedávala som tam ten grass-fed protein, lebo som to chcela také... Nechcela som to veľmi sladké, i keď akože ten grass-fed protein je sladený iba stéviou, ale nechcela som to vôbec sladké. Takže to len taký tip, že by to bolo lepšie, pokiaľ si budete takéto niečo robiť, také mrazené, si to dať do nejakých menších košičkov, aby sa vám to lepšie jedlo, lebo včera sa mi to fakt jedlo hrozne. No, tak to idem ochutnať. Dobre to chutí. Je dobré. So vitamin D is crucial for hormonal health, for immune function, for many, many other things. And if you have adequate levels, it increases the chance of conceiving. And then after you learn you're pregnant, it's too late. So you want to start prenatals for both men and women. And we'll talk about, yes, men, why, right? Tak, toto som si nachystala na raňajky. Mám tu vajíčka, také farmárske, potom rajčinky a potom včera som vám ukazovala tie zamrazené jogurtíky, takto 2, greensy tu mám a potom zelený čaj. Idem si to zjesť a potom, to vám poviem teraz. No, idem si to zjesť a za chvíľku odchádzam na kozmetičke. Pôjdem na čistenie pleti a aj na lamináciu obočia. Takže pôjdem tam, už sa teším, lebo to obočie mám strašne bledé, ja mám normálne akože svoje obočie strašne bledé a hlavne keď je takto leto, tak mi to zbledne úplne. Takže tam sa chystám, najem sa a vyrážam. A dúfam, že aj niečo potočím, lebo takto akože na verejnosti je to pre mňa dosť také videnie z mojej komfortnej zóny, že by som teda akože natáčala takto na verejnosti, takže dúfam, že niečo tam potočím. Snad sa nebudem nejako hanbiť, takže vás zoberiem so sebou. Ja sa idem teda najesť, dám si tieto rajčinky, mala som ešte aj pomimo rajčinky, keď som to robila, trošku som si dala, lebo strašne milujem rajčiny a tuto mám vlastne tie greensy. Keďže teraz tu nemám veľa listovej zeleniny, tak aspoň tieto greensy teda, že si dám, som si povedala. Takže tak, najem sa a vyrazím. This is not my opinion, right? So get this, ultra-processed food and heavy metals have both been linked. No, už mám po obočku a po vyčistení pleti. Moc som vám teda nenatočila
pretože mi to trošku nebolo komfortné tam natáčať. A potom sa ani nedalo, takže mám takto urobené to obočie. Pani mi povedala, že teraz bude moc tmavé to obočie, že nech sa nezlaknem, je to veľký nezvyk. A je to pravda, že je to dosť tmavé, ale za 2 dní mi to zbledne a bude to v pohode. A pleť mám možno takú začervenanú trošku, ale inak v pohode, iba sme robili čistenie nejakých čiernych bodiek, vlastne výražky nemám, takže iba tak. A iba vlastne to čistenie. Takže som veľmi spokojná a aj to obočie vyzerá veľmi pekne, len teda je to taký nezvyk, že je to až tak moc tmavé. No ale uvidím, za pár dní by to malo, povedala mi pani, že za pár dní by to malo úplne zblednúť. Pekné. Všetko pekne prišlo, no. Práve, že všetko úplne čerstvé, krásne. Aj to avokádo je zrelé. No, avokádo vyzerá dobre. Zemiaky. Aj tie reďkovky také krásne, červené. Také krásne, no, úplne. Aj tie marhulky. No ja som prišla z vychádzky, bola som s Dantem, so psíkom vonku a prišli nám potraviny, ktoré sme prvýkrát objednávali z Farmové, neviem či poznáte. Prišli v takýchto debničkách a sú to sezónne potraviny, lokálne potraviny od farmárov, čiže farmárske potraviny. Ukážem vám, čo sme si objednávali, rôznu zeleninu a ovocie. Teda túto objednávku to sme si dali ako, že nech nám prídu sezónne potraviny. Takže oni to vyskladali tak, aby to boli teda sezónne potraviny, ktoré práve sú teraz v sezóne teda, pochopiteľne. No takže vám ukážem, čo nám prišlo. Tak máme tu hrášok. Vyzerá úplne krásne, inak tie potraviny vyzerajú tak krásne, čerstvé, proste žiadne oplesnivené, alebo pozrite na tento karfiol, aký je nádherný. Karfiol, potom uhorky, takéto krásne cukety, cuketky, papája. Sice papája akože nerastie na Slovensku, ale oni spolupracujú asi aj teda, čo som to tak pochopila, s farmármi zo zahraničia. Takže to je nejaká bio
papája, potom aj takéto krásne avokáda, ready to eat a takéto kiwi. A veľmi sa mi páči, že to všetko prišlo v takýchto papierových obaloch, to sa mi veľmi páči. A plus to ešte prišlo v takých biokompostovateľných sáčikoch. Takže zemiačiky. Potom rebarbora, to bude asi mangold. A potom cibulka a potom tu máme ešte jablčka. Takéto maličké jablčka z nejakých fariem. Inak ono to je úplne vidno, ako keby, že to jablko nie je takéto úplne lesklé, červené, také, čo vidíte v obchodoch. Také úplne, že to vyzerá až umelo. Takéto zelené jablčka, reďkovka, takáto krásna červená. A potom ukážem vám marhulky. Sú krásne. Takéto maličké marhule. A potom nám prišli aj takéto mrkvičky. No a mrkvy teda. Tie by som chcela dnes použiť do gulášu. Chcem robiť guláš. Taký zdravý nejaký, takže mrkvy. A potom z tých živočíšnych produktov to vám ukážem. Ešte teda kalerák, takýto maličký. Všetko je úplne nádherné, úplne sa z toho teším. Potom tu máme takýto jogurt, takéto biele jogurtíky nám prišli, kravské. A je to v podstate, obsahuje to len biokravské mlieko, jogurtovú kultúru. To je všetko. To je všetko. Žiadny cukor, nič. No a toto už kupujeme nejakú dlhšiu dobu. Tieto vajíčka sú z lieskovského farmárika. Tieto. Tie sú úplne teda super, pretože vidím to na tých žltkách, že sú krásne žlté, až oranžové by som povedala. Takže sliepočky sú podľa mňa krmené kvalitnou stravou. No a sú vo voľnom výbehu, takže nie klietkové. Potom sme dávali takéto močacie prsia zo Slovenska a potom ešte z biofarmy mleté mäsový prípravok z bravčového mäsa. A je to teda domáce, farmárske. Potom vám ešte ukážem. Toto je z hovedzieho mäsa, to už sme raz mali a robila som z toho také dobré guličky. Je to veľmi zdravé hovedzie. A hlavne keď je to teda bio, grass-fed. A toto z farmy Turovej bio hovedzie kocky. Áno. A potom tuto sú stehna kráľov, toto je chované a spracované v Kráľovom Brode. Takže tak. Všetko zo Slovenska, z fariem. No a to je vlastne všetko. Takže toto sme objednávali prvýkrát a asi možno aj niečo si dokúpime zase v obchode, že keď nám chýbajú banány alebo tak, ale som rada, že prišla tá sezónna, tie sezónne potraviny, ktoré práve teraz rastú, takže sa z toho veľmi teším. No a v tomto vlogu vám ešte chcem povedať, lebo som sa nevyjadrila k tomu, prečo som prestala byť raw vegánka a konec koncov aj vegánka. Takže myslím si, že si to zaslúžite, aby som vám to nejako vysvetlila. Ale teda povedala som si, že nechcem sa už k tomu nejako extra vrácať, pretože chcem začať novú etapu. A chcela som dosť akože takto vysvetľovať okolo toho, ale potom som si povedala, že naozaj keď sa chcem posunúť v živote a chcem zdieľať ako keby
trošku iný content, ale stále by to bolo o mojom živote a tak, o zdravých potravinách, to, čo ma baví. Tak som si povedala, že nechcem už nejako šprtať sa v tej minulosti, ale myslím si, že by stálo za to, aby som sa vyjadrila k tomu, prečo som prestala byť vegánka a čo ma k tomu viedlo. A boli to veci teda, ktoré naozaj už som na sebe badala, že nie sú v poriadku. Respektíve tie veci neboli v poriadku už počas vegánskej stravy, ale ja som bola trošku, by som povedala, že zaslepená, mala som ružové okuliare cez seba a nechcela som to vidieť a stále som si hovorila, že je to pre mňa najsprávnejšia cesta, ale moje telo mi dávalo najavo, že asi teda nie. Tak to vám potom vysvetlím, nechcem sa teraz k tomu úplne vyjadrovať, no a ja idem teraz robiť obed a tak potom sa vám ozvem. No a už som dovarila obed a máme tu takýto guláš s mäskom. Tuto manželovi som dala zemiakovú kašu a ja tu mám batátové pyré. Teda on má také zemiakové pyré, ja batátové. A ideme teraz jesť. No a ja vyrážam teraz na nechty. Je ďalší deň, včera som ich natáčala, no a mám ich dosť vyrastené už a už sa mi nepáčia, tak chcem ísť na nechty, zoberiem vás so sebou, posnažím sa niečo natočiť, lebo vtedy, keď som bola vlastne u tej kozmetičky, tak som vám ani nič nenatáčala, tak to fakt akože keď som niekde na verejnosti, tak úplne sa hanbím. Takže musím sa trošku schopiť. Dobre, takže vyrážam a ukážem vám potom výsledok. Už sa teším. Ešte neviem presne, aké si dám nechty, ale chcem také nejaké pekné letné a možno s francúzskou manikúrou, neviem, niečo, rozhodnem sa. Potom vám teda ukážem. Teraz inak môžete vidieť, že to obočie už nie je až také hrozné, je stále tmavé, ale ono to trošku zbledne. Ale akože páči sa mi. Ale s čím nie som spokojná sú moje vlasy. Pretože konce mám oranžové, tam je ešte presvitá v podstate tá hena, ktorú som si v minulosti dávala. A tej sa zbavujem už pomerne dlho. Ale v pondelok za pár dní som teda objednaná do salónu ku kaderničke, takže niečo s tým urobíme. A neviem, akože mám už predstavu, čo by to mohlo byť, ale to vám poviem alebo ukážem až potom. Ale teda nechcem ostávať pri takejto farbe, pretože sa mi to extrémne nepáči, lebo tie konce sú naozaj už veľmi oranžové. Možno takto vo videu to nie je až tak vidno, ale sú strašne oranžové. A nepáči sa mi to. Dobre, už prestanem kecať a idem. No, ja už mám po tej manikúre, dala som si spraviť takéto nechtíky, úplne som spokojná s nimi. Chcela som také úplne ženské, dievčenské, tak som si dala takúto manikúru francúzsku s takými rúžovkastými bodkami a sú tam aj také zlaté, veľmi sa mi to páči. No a ja mám teraz ešte v pláne ísť na výtvarnú Lukovú. On chodieval teda doteraz na výtvarnú a dávajú vysvedčenia, takže mu musím ísť vyzvihnúť vysvedčenie. Lebo ho nemáme teraz doma, je so svokrovcami, ako som vám aj minulo už hovorila, je so svokrovcami na dovolenke, teda to som vám nehovorila, že na dovolenke, ale že ho nemáme teda doma. No, takže ja to idem vyzdvihnúť a potom idem domov. A som z tých nechtíkov úplne nadšená, sa mi úplne páči.
tak idem to vyzdvihnúť a pôjdem domov. No máme ďalšie ráno a už prišiel Luka z dovolenky, manžel včera bol pre neho na letisko. No a dnes ráno sme sa rozhodli, že pôjdeme na raňaječky, takže do takej našej obľúbenej kaviarne. Takže pôjdeme tam, v meste máme aj tržnicu, takže aj tam sa popozeráme, možno kúpime nejaké rajčinky alebo nejakú zeleninku, čo nám ešte chýba. A zoberiem vás teda so sebou. Ja som si dala takéto pekné šaty, nie je to moc vidno. Takéto žlté, krásne, s takýmito topánkami kvetinkovými. Takže, tak, ideme. No a chcela som vám niečo povedať o tom vegánstve, ako som vlastne s tým skončila, aj so surovou stravou. Takže kľudne inak, ja som to celé vypísala na Instagrame v highlightoch s názvom Koniec ro, tak tam si to kľudne môžete ísť prečítať, že prečo som vlastne s tým skončila s touto stravou. Takto to poviem v skratke. Ono mi to dalo veľa. Dalo mi to veľa, naučila som sa vlastne z veľké množstvo zeleniny a ovocia, čo mi zostalo doteraz. Len posledný rok a pol už som naozaj na svojom tele badala fyzické už také problémy a nechcela som si to priznať, musím povedať pravdu, ale už ku koncu nejakého, ten posledný pol rok som si povedala, som už akože to vnímala veľmi intenzívne. Rok a pol to trvalo, tie také príznaky, ktoré som mala negatívne ohľadom tej stravy. No a možno ste si to všimli aj vy na niektorých reelkách a videách, pretože mi to písalo už potom aj veľa ľudí, že som mala žlté ruky, tak ja som v podstate na tej strave mala stále takú žltú pokožku. A
dosť mi zožotli ruky a potom už aj nohy a ja som to ako keby nechcela vidieť, aj manžel mi to dosť často hovoril, ale ja som sa ho snažila teda vždy presviečať, že všetko je v pohode, že to je úplne normálne, že ja mám proste také sfarbenie pokožky. Do toho potom už som mala bolesť štítnej žľazy a dobre viete, že ja som proste jedla fakt všetko nespracované. Načítala som si strašne veľa informácií o tej roztrave, takže ja som jedla aj morskú zeleninu, všetko toto a už naozaj nepomáhali mi tie veci, ktoré mi do nejakého času pomáhali a neľutujem, že som išla na tú surovú stravu ani na vegánsku stravu, pretože naozaj, ako hovorím, veľmi ma to veľa naučilo a plus som si vďaka tomu vyliečila aj cystické akné. Ale otázka je, či by som si to nevyliečila aj na druhej strane, alebo keď si... na druhej strave, lebo keď si to tak zoberiete, tak veľa ľudí hovorí, že mňa vyliečila carnivore strava a potom nejakí ľudia mňa vyliečila paleo strava a potom zase niekto, že mňa vyliečila surová strava a niekto mňa vyliečilo frutariánstvo a tak. Takže je strašne veľa ľudí, ktorí sa vyliečili na rôznych dietách, len jedno, čo majú spoločné, čo som si teda ja tak všimla, je to, že vylúčili vlastne spracované potraviny, cukor a toto, takže bielu múku a tak. No, tak kľudne si choďte prečítať na Instagram, že prečo som s tým skončila. A teda mala som už naozaj problémy a ešte chcem povedať jednu hlavnú vec, ktorú som mala, akože taký veľký problém na tej strave. A to bolo už pri varenej vegánskej strave, čiže aby si nemysleli, že to bolo iba pri tej surovej strave. Už pri varenej vegánskej strave, keď som aj išla podľa protokolu od Medical Medium, alebo teda išla som podľa jeho kníh a tak už v podstate predtým, alebo aj v tom čase som stratila menštruáciu na 4,5 roka. V priebehu tých 4,5 roka som mala tú menštruáciu možno 5 krát, že som ju dostala a to bolo také, že úplne mega maličké krvácanie. Takže by som to ani nepočítala možno ako menštruáciu, skrátka som nemala menzes a tento stav sa inak nazýva amenorea. To je strata menštruácie na viac ako 3 mesiace, teda ja som to mala 4,5 roka. A toto som tak nevnímala v podstate aj pri tej surovej strave, som si hovorila, že však čo, že nemám menštruáciu najprv. Až potom mi to trošku začalo dochádzať, že asi niečo s mojím telom nie je v poriadku, len ja som to proste nechcela vidieť. Ja som mala strašne ako keby ružové okuliare na sebe, alebo som bola taká zaslepená všetkým tým a potom už aj rodina mi hovorila nejaké veci, že napríklad aj s tou žltou pokožkou a tak, že si to napríklad niekto aj začal všímať. Ale ja som to nechcela vidieť, ja som proste si išla stále svoje a tvrdila som si, že je to najlepšia možná strava na tejto planéte a áno, niektorým ľuďom to možno vyhovuje, aj vegánstvo, takisto vegánstvo, niektorým ľuďom to vyhovuje, ale mne to už prestalo fungovať. Takže ja chcem, aby ste boli aj v komentároch normálni, ľudskí, pretože ja keď som bola aj na roztrave, tak ja som nemala problém si sadnúť s niekým za stolom, kto jedol mäso. Ja viem, že možno niektorí ľudia sú vegáni, ktorí sú možno v tomto extrémisti, by na takých ľudí v podstate pozerali sú takí ľudia, ktorí naozaj sú až príliš tak negatívnym osočovaním a štýlom, že si budete trošku pripadať, že ste urobili niečo zlé, že keď ste prestali jesť, keď ste začali teda jesť živočíšne produkty, ale mne je to úplne jedno, kto si čo myslí, hlavne teda vegáni, pretože mne ide o moje zdravie a ja si potrebujem dať to zdravie dokopy a chcem byť zdravá v živote a o to mi hlavne ide a mne už tá strava, ja som už na tej strave neprosperovala a ja očakávam od takej stravy, o ktorej som si myslela, že je najlepšia na svete, očakávam od tej stravy, že ja budem každým rokom prosperovať, že budem lepšia, zdravšia, takže
Ono hlavne tam boli tie hormonálne problémy a potom už aj zadržiavanie vody, hlavne v oblasti tváre. Bolo to v podstate také, že ráno som sa prebudila a mala som stále opuchnuté vačky pod očami a celkovo som bola úplne opuchnutá, zadržiavala som vodu a ja som proste fakt nechápala, že čo sa deje. Už som fakt nechápala, ja som mala aj také stavy, že ja som proste nejedla. A myslela som si, že to mi pomôže s tým zadržiavaním vody. Takže som niekedy celý deň nejedla, až potom večer som sa najedla a takto sa to opakovalo stále, to zadržiavanie vody. Takže naozaj tam už bolo fyzické také príznaky, s ktorými ja som nebola úplne OK. A ja som robila v podstate všetko správne, pretože som išla podľa stravy od Markusa Rothkranza, neviem, či poznáte, on je taký dlhoročný raw vegan, potom od Hippocrates Institute, oni vlastne sú taký inštitút, ktorí vlastne edukujú ľudí o surovej strave a tak, o klíčkoch, takže ja som naozaj všetko robila tak, ako som mala, správne. Tak, ale nebudem to už vysvetľovať, už chcem, aby táto etapa môjho života bola za mnou a je za mnou, pretože začínam druhú etapu života a o mnoho krajšiu, zdravšiu, takže tak. A každý nech má stravu takú, akú chce mať, aká mu vyhovuje a pri ktorej je zdravý a cíti sa silne a zdravo. Takže to prajem fakt každému. No a ja dnes idem ku kaderničke, idem robiť si nejakú zmenu s mojimi vlasami, takže sledujte ďalší vlog a tam vám ukážem teda viac a teším sa na vás teda pri ďalšom vlogu a dajte sledovať, pretože chcem natáčať fakt pravidelnejšie vlogy. Tak sa majte krásne a majte ešte krásny deň. Ahojte!